Yes. Poď. Ne. Pomoc. Tak. Bíne ťa dostanem. Ne. Pomoc, prosím. Poď. Sakra. Počul si to? Neviem čo to bolo také, to bolo nejaké divné. Ja to pritvajna. Ono to išlo sem. Áno, to išlo odtiaľ. Poďme sa tam pozrieť. To išlo sem? Bacha. Ideme tam. Počkaj. Wow. O môj Bože. Čo to je za pesničku? Počuješ to? Vidíš to, čo ja? Skočíme tam. Wow. Jedna. O môj Bože, to je... Wow. Čo tu je? Jaký veľký diamant. Wow. Dobre? To je ale cool. To je kamera. Vidíš ju? Vypnúť. To je dosť zaujímavé. Tam je niečo. Pozri sa, Bin. Kúkaj. Čo? Tu je preč a tak, chápeš. Konečne som sa od toho backrooms dostal. Ja už som nevedel, čo tam mám robiť. Konečne, yes. Bin. Čau. Yes. Čau, Mival. Konečne sa vidíme. Vieš, ja tu kde si bol? No ja som neviem, ja môj. som bol v backrooms a som videl nejaké červené tlačítko a som sa odtiaľ teleportoval. Ja neviem, čo to bolo, ale nejaká čierna vec ma odtiahla. Ja vôbec neviem. Ale konečne som sa odtiaľto dostal. Musíme nájsť východ odtiaľ, toto je stratené. Sme tu úplne stratení. Tu nemôžeme už byť. Toto je šialenstvo, musíme sa odtiaľto dostať. Ideme tým smerom. Áno. Vidíš to, Bin? Asi to máme. Sme sa to dostali. Áno. 2, 1. Yes. Konečne môžeme ísť von odtiaľto. Yes, konečne sme doma. Môj Bože. Tak dobre. 2, 1. Bin, skáčeme. Wow.